19. kolónike handball extraligy rozbehla stredajšia predohrávka na palubovke Záhorákov, ktorí vymenili malácky za Stupavu a v súboji s najväčším favoritom a vedúcim celkom tabuľky Považskou Bystricou dokázali byť nepríjemní 40 minút. Čiričovi zverenci vyrukovali na favorita agresívnou a veľmi dobre spolupracujúcou obranou. K výbornému výkonu sa vypel domáci brankár Velebný a po 10 minútach bol stav vyrovnaný 5-5. Potom Považania tromi gólmi v rade odskočili na 8-5, ale po rovnakom kúsku Záhoráci v 16. minúte opäť vyrovnali. 5 minút pred prestávkou sa z pivota na spojku posunul Bystrický a na jeho strely z diaľky domáci nevedeli nájsť recept. Hostia vyhrávali 13-10. Vásovič ale 10 sekúnd pred koncom polčasu sietil kontaktný gól. V zápätí prišlo vylúčenie Grycha a na polčasových 15-17 upravil Bystrický. Po zmene strán navrátilec do zostavy pivot Erik Žilinčík dvomi expresnými strelami v rade posunul hostí do vedenia 19-15, no na dva góly opäť dotiahol kanonier Valent. Potom ale prišli veľké chvíle strakovho žolíka Mareka Štefinu. Talentovaný odchovanec Považanov, rovnako kvalitný na krídlej spojke, nasúkal do siete Záhorákov 3 góly. Jeden pridal Bystrický a keď Kováč nepremenil sedmičku a konečný dostal dvojku, hostujúci Briadka zvyšoval v 40. minúte už na 25-18. Talentovaný Kováč dvomi strelami priblížil domácich na 20-25, ale v ďalšom priebehu ovládli dianie na palubovke Považania, ktorí dotiahli duel do víťazného konca a po triumfe 35-25 si pripísali na čele tabulky ďalšie 2 body. Najlepšími strelcami Záhorákov boli 7-gólový Samuel Kováč, 6 pridal Samuel Valent a 4 Dominik Grych. Považanov potiahol autor 7 gólov Ivan Bystrický. Po 5 nastrieľali Marek Štefina, Andrej Sloboda a Martin Briadka. Zverenci Vaška Straku sa víťazne naladili na úvodný 8-finálový súboj Európskeho pohára EHF proti obhajcovi trofeje norskému na RB, však v sobotu pred plným hľadiskom neudržali sľubné 4-gólové vedenie a napokon v samom závere prehrali najtesnejším rozdielom 34-35. Zvyšné 4 zápasy sa hrali v nedeľu. Program otvoril televízny duel v rámci Nike Palubovky, v ktorom tretej bojnice hostili rozbehnuté Topolčany. Očakával sa vyrovnaný súboj a veru očakávania aj naplnil so všetkým, čo k tomu patrí. Po strelách Pavkoviča s Cigáňom viedli Topolčany v úvode 2-0. Navyše kanonier Briadka nepremenil sedmičku. V 6. minúte napokon Briadka vsietil prvý bojnický gól, no hostia odpovedali dvomi a v 7. minúte viedli 4-1. Bláho však dvomi presnými odpovediami priblížil domácich na kontakt. V 13. minúte vyrovnal skvelý Andrej Smetanka na 6-6 a od tej chvíle sa začala šachová partia, v ktorej súperi trestali každé zaváhanie protivníka. V 19. minúte poslal bojnice do vedenia Bogár, no domáci následne 6 minút neskorovali, čo Topolčanci s neuveriteľne chytajúcim Adamom Králikom využili na 6-gólovú šnúru a v 24. minúte sa dostali do vedenia 15-10, na čo reagoval Tomáš Mažar druhým oddychovým časom. Po ňom znížil Bogár, no Polák odpovedal. V závere polčasu pribúdali vylúčenia a bojnice napokon dokázali dotiahnuť na priateľných 16-18. Po prestávke vsietil Smetanka kontaktný gól, no Topolčany ustali aj vylúčenie Pavkoviča. Mažárovci trojgólovou sériou v 39. minúte naklonili misky váh na svoju stranu, ale po strelách Masaryka s Panovským sa karta obrátila. Znova sa začal neľútostný boj o každý centimeter palubovky, pričom jazyčkom na váhach bol famózny topolčanský brankár. 22-ročný Adam Králik korunoval svoju dominanciu s likvidovaním ďalšej sedmičky, tentoraz z ruky Michneviča, a Polák v 53. minúte posunul Jakubičkovcov do dvojgólového náskoku. Odpovedali však obe domáce krídla a o minútu neskôr bolo opäť vyrovnané. Minútu pred koncom posunul do výhody Topolčany ďalší rozdielový hráč Branislav Cigáň, no Bogár dokázal vyrovnať. V infarktovom závere už gól nepadol a tak sa toto napínavé a divácky atraktívne stretnutie skončilo spravodlivou delbou bodov za remízu 27-27. Bojničanov potiahli 8-gólový Tomáš Bogár so 6-gólovým Andrejom Smetankom. Topolčany zase ich pravá strana útoku 7-gólový Branislav Cigáň so 6-gólovým Lazarom Panovským. Bojnice zostali v tabuľke tretie, Topolčany poskočili na 7. priečku pred ŠKP, s ktorým majú rovnaký počet bodov.
Košičania si po nepríliš vydarenom závere kalendárneho roka a prehre v semifinále slovenského pohára napravili chuť vysokým víťazstvom nad Bojnicami a proti Modre, ktorá poriadne potrápila Hloveci, doma verili. Skóre otvoril hostujúci Kažík, no v zápätí odpovedal Navrátilec do zostavy Vladimír Guzy. Modra sa na favorita veľmi dobre pripravila a agresívnou obranou strpčovala život najmä klasickým strelcom z diaľky, keď sa jej hráčom darilo prerušovať hru po niekoľkých prihrávkach. Po strele Frna viedli hostia 3-1 a po štvorgólovej šnúre v 8. minúte už 8-3. Tréner Lipták si vzal oddychový čas, po ktorom znížil Hruščák, no v zápäti inkasoval dvojku a Modra počas presilovky opäť odskočila na 5 gólov. V 15. minúte Bakši znížil na 10-12 a Guzy vsietil kontaktný gól. Košičania boli z najhoršieho vonku. Modra ale zbrane neskladala, po dvoch ranách Jurikoviča viedla v 19. minúte 15-11. Záver polčasu prebrali domáci ťahaní najmä Straňovským a do šatny odchádzali s priateľným mankom 17-19. Po zmene strán Melich strelil kontaktný gól a v 33. minúte vyrovnal Straňovský na 20-20. Vyrovnaný priebeh a stav trval do 50. minúty. Tými sa ťahali gól na gól. V 52. sa ale po chybách hostí domácim podarilo tromi gólmi v rade odskočiť na 31-28. A to ešte prišli o vylúčeného Baláža. 5 minút pred koncom Modranov priblížil na dva presné zásahy talentovaný Marko Jurkovič, no Košičania dokázali odpovedať a záver si už ustrážili. Na konečných 38-35 upravil Melich. Najlepšími kanoniermi boli vo víťaznom týme autor 10 presných zásahov Vladimír Guzy, ktorému sekundoval 9-gólový Martin Straňovský, 6 pridal Patrik Hruščák. Modranov tradične potiahol tvorca útočnej hry Tomáš Čur, ktorý do siete Košičanov nasúkal 13 gólov, z toho 2 zo sedmičky. 6 presných striel pridal krídelník Tadeáš Kažík. Košice zostali na 5. priečke tabulky, na 4. Nové Zámky strácajú len bod. Modra je 10. Bratislavský ŠKP v uplynulom kole nemohol zveľadiť svoje bodové konto, keďže mal voľno a hoci bol Prešov poriadne rozbehnutý, v nohách mal 3 predošlé duely v rámci niekoľkých súťaží. V sobotu mladý výber Prešovčanov nestačil v rámci Českej extraligy na Ičín, ktorému podľahol 28-31 a v nedeľu sa predstavili Viernátovi zverenci v hlavnom meste. V úvode tohto duelu mohli fanúšikovia sledovať najmä brankársky koncert, a to na oboch stranách. Skóre otvoril domáci Kolenič až v 4. minúte, potom ako Mikejci v úvode nepremenil sedmičku. Hostia sa dostali do vedenia premiérovo v zápase po gole brankára Kolodetyho cez celé ihrisko. Vyrovnaný stav držali Bratislavčania počas úvodných 15 minút, no po šnúre 5 prešovských gólov, pričom domáci 9 minút neskórovali, vyhrávali hostia 5 minút pred prestávkou 13-6, a to ešte Kolodety chytil ďalšiu sedmičku. Do šatní odchádzali policajti s mankom 8-16. Úvod druhej časti bol vyrovnaný. Úradujúci majster iba udržiaval pohodlný náskok, ktorý Fenár v 34. minúte navyšil na dvojciferný. V 37. minúte zvyšoval Chajan na 23-11, na čo reagoval domáci kormidelník Martin Spuchlák oddychovým časom, po ktorom skorigoval Hala. V druhom polčase držal hostí brankár Leben a tí už vedeli, že budú bodovať naplno v ďalšom zápase. Nepríjemným momentom boli zranenia hosťujúcich Kravčáka s Fechom. V 54. minúte stiahli domáci tromi gólmi v rade na 19-32 a po vylúčení Kimáka Fejka pridali ďalšie dva, no Prešov dotiahol duel do úspešného konca a po triumfe 35-23 zostal na druhej priečke v tabulke za Považskou Bystricou. Tatran potiahol 8-gólový Erik Fenár, Bratislavčanov 5-gólový Kristián Hala. ŠKP patrí po víkende 8. pozícia s rovnakým počtom bodov ako 7. Topolčany. V poslednom dueli 19. kola cestoval Hlohovec do Martina. Martinčanom chýbal v zostave jeden z kľúčových hráčov a najlepší kanonier týmu 19-ročný Kristián Uhriňák, ktorého nováčikovi na hosťovanie požičal jeho materský klub Zubři. Českému extraligistovi pod vedením slovenského trénera Petra Dávida sa zranilo až 5 hráčov a tak talentovaného odchovanca Tatrana Prešov zavolali späť, čo je pre Martin citeľná strata. Napriek tomu si domáci verili a s Hlohovčanmi držali počas úvodných 10 minút krok. Potom ale naštartoval motory rýchlonohy Péchy, ústredná postava hlohovského úniku, a po 6-gólovej šnúre vyhrávali zverenci dvojice Duda Žmažár 9-5.
Po vylúčení Heidarsona pridali hostia ďalšie tri kúsky a v 22. minúte navýšili svoj náskok na 12-5. Martinu sa podarilo odpovedať štvorgólovou sériou, minútu a pol pred prestávkou znížil Håkon Halldórsson na 3 góly. Na polčasových 15-11 pre hosti upravil Rakús. Po zmene strán posunul Sebastian Palonci Hlohovec do úniku 17-11. Domácim sa darilo odpovedať, no v ďalšom priebehu zväčša na dva presné zásahy Sporty len jedným. A tak náskok Hlohovca pomaly, ale isto narastal. Po trojgólovej šnúre vyhrávali hostia v 47. minúte 30-21 a dianie na ihrisku mali pod kontrolou. Na dvojciferný rozdiel zvýšil minútu a pol pred koncom Pauk a na konečných 28-37 upravil skúsený Ladislav Bíro, ktorý zaťažil konto Hlohovca spoločne s Bjartrom Heidarssonom 5 gólmi. Najlepším strelcom Martinčanov však bol 7-gólový Boris Seitz. Hlohovčanov potiahol 7-gólový Lukáš Pechy, po 6 zásahov pridali Sebastian Palonci s Adamom Antalom. Hlohovec zostal v tabuľke 6, na 5. Košice stráca 2 body. Martin uzatvára poradie. Voľno v 19. kole mali Nové Zámky.